Treba to využiť. Vlak. Vlak. Presne Po na to. 10 sekundách. Neviem. Fortunku? Adam dostáva Ja raid. som dead. Musíš vyčkať. Joj, že to je tak plné HPčko. Tanknem ho. Bež Adam. Tanku. Znaš onaj bombu do tváre. Dobrá. Naša prvá a posledná. Si ga nechcel popísať. Ten Malfoy čo dostal. To sú poti kamarádne. Čidon. Kokot do piči, normálne mi. Veľa. Poď. No tu me tam našli kámo. Krása. Čo to vyhráme? Pekne, pekne. Tu sme pekné ultiky našli ako. Včera tam fajtíte na mňa typek hodí do piči stan. Som vzadu do piči úplne. Public enemy. Trepím kámo. Poču... Kámo! Ale swapuješ tie zbranie ako veľký profik. Ja mám trošku videí na pozeraných, zase nemôžem povedať. Poď. Ticho, ticho, ticho. Jadnuté auto si povedal. Bro, is not carry. Intense fight budeš mať ešte len. Na skúške z matematiky. Ktorú na ktorú pôjdem no. B na druhú minus 4 A krát C. Dáš. Dobre, C na druhú sa rovná A na druhú plus B na druhú. OK, Pythagorku vieme. A tak to vie každý, je bez na ulici Pythagorovať. No neviem. Slovenský možno nie. Čo? To je dobré. Top 10 unexpected moments by Zil. Ja som nemal flash, inak by som flashal skôr. Ty si boss? To som nechcel. Keď mám majonézy, že Nie. Že niečo s príchuťou. Niečo. ja nebudem po parkoch chodiť, kamaríde. Veď nemusíš, To nemusíš to už je ísť. legálne. Ja by ma zvané dávno už. Jasné. Fakt? Ty kokot. Ty kokot. 800 AP. No, aj Miško. Proste ani neberú damage odo mňa aj tak. No sa Džinska najľahšie, čo mohla spraviť. Toto mohla spraviť, každý fight toto mohla spraviť. Mohla no. Čo sa deje na našom spavne? Prečo sme my na ich spavne? Jedna v jednotka. Daj. Kamoško. To si mohol vysnúť. Pomsím ťa. Tak ako toto. Dobrá, bola jedna jednotka. Los teleportos. A Nice. Jovič. Pekne ako. Presne tak. nemám HPčka, ale... OK, rare zóny na moment. What the fuck? Tak a čo? Dobre, ale keď mi tu idú všetci stylovať fragy, viem to rovno vypnúť. To je fakt piča, mala 10 HP a flashla. To teda.
To nikto nevidel. Mesia to neujebeš. Ďakujem. Neoceníš ten oný? Nie, neocením. Nie ty. Dobre, kamarát, tak ty si skončil na mňa. OK. Penta. Nie som vyšiel, Výborný pick. Výborný pick je to na Vieš, proste musím byť ticho, keď sa snažím. Roky Tak ako keď nevieš. parkuješ. Nie, nenduj. Kámo, ale ešte jednu musím, lebo... To bola strašne zlá, akože. Dáme ešte. Ja som chcel teraz skúsiť, mi toto prišlo. Čo vôbec vypisuje hen ten kokot? Však žije, v jednej krajine s imigrantmi. Automaticky nemá argumenty. Prehral. Ranger mám. Inbrec. Počívaj, sa nemal.